určiteľa a takisto aj to prečo. Až potom sa váha v prvom semifinále, ktorý prvé jazdy v prvom semifinále, ktorý skončil na prvom mieste. Takže všetko pripravené na prvom finále, ktorý sa je na pečku. A fantastický štart mladého Juana Grossa, pozrite sa na to, je v čele. No, z prvý na prvom mieste, zatiaľ Kapela Vejtika. Takže 0 bodov pre Robina Kapela, lebo bol prvý počet 3 body a 1 bod pre Juana Grossa. Druhá jazda, ktorá opäť pôjde na 5 kôl, samozrejme bude mať opäť väčšiu váhu, takže tak ako sme celý čas zvyknutí, teraz sa bude rozhodovať. Teraz poprosím vás, milí diváci, zatajte svoj dých, ale vaše ruky a hlasy by teda malo byť určite počuť, pretože vás počujú aj títo traja rašterčia. Verte tomu, že to, čo im vy dáte z publika, to sa vám v ich výkone aj vráti. Takže podporujte toho, ktorý vám je najsympatickejší. Len pripomenieme, že so 707-čkou tam stojí Robin Kapel s 19-kou, máme tam Lojka Rombota a Juana Grossa, máme Španiel so 48-čkou. Tak, jasi sú už pripravení. V tom poradí, ako dokončili tú prvú jazdu, Rombo, teda najlepšia štartová pozícia, Cross vedľa neho a na vonkajšku bude Kapel. Ten sa určite ešte nepovedal posledné slovo, ale musí bezpodmienečne vyhrať túto jazdu a odliť sa, alebo snažiť sa, aby Rombo neskočil druhý. Musia to byť ináč ohromné nervy, pretože páni vedia, že im ide, odrajde im obmeniašky a samozrejme o to, že sa zapíšu historicky do druhého. Posledná jazda dnešného večera, druhé finále, na 5 kôl, 10 sekúnd štartu. Posledný štart dneška, dámy a páni, tak sa poďte vyhecovať. Snímavé na žijeme! A Robo,
vyzerá to tak, že si pôjde pomýtačko, ale ešte máme rýchlova do konca. Ešte jazdiaci, ale tie ešte vyzerajú dosť rozhodné, pretože Boeing má jednoznačný náskok. A kde teda to máme tu výťazná Juventus, ako sme to máme Juventus! Sám som na to zvedajú, rozbrieme sa to už o chvíľu dekorovanie výťazov. Európska superkostúrnament Košice 2016. A tu je Rusi mňenie, ten Marín. Tam teraz todo lo que era ya.